Čas na vydýchnutie, zatiaľ čo domáca prvá formácia útočí. Pearson obchádza dvojicu súperov, Daugavíš pred bránou, gól! Minútu pred koncom druhej tretiny sa Michalovčania predsa len dočkali, vykúpili sa z veľkého trápenia. A je to Kaspar Daugavíč, ktorý vyrovnáva na 1:1. Musíme podotknúť, že v druhej tretiny dajú Nové Zámky. No a potom sledujeme 10-minútovku, v ktorej Nové Zámky tlačia súpera, nútia ho ku chybám, nútia ho k viacerým vylúčeniam, ale podobne ako predtým Michalovčani od Mámčica 2-1. Daugavíč! Už som to dnes hovoril, Daugavíč odohrá zápas, v ktorom si pripíše buď viac bodov, alebo ani jeden. A potom, čo dnes Nové Zámky načal v 39. minúte, tak bolo aspoň štatisticky jasné, že by si to pýtalo ešte nejaký ten zásah a o ten sa Daugavíč postaral. Oslabení domáceho tímu. Tretí gól Michaloviec v početnej nevýhode v tejto sezóne. Toľko ich nedal v tejto chvíli žiaden iný tím. A je to Daugavíč, ktorý sa presne